Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole oblečenie. Čie sú tieto topánky? Ajak kabilar. Ajak kabilar. Ajak kabi topánka, ajak kabilar topánky. Kimin. Kimin. Benim gömleklerim. Moje košele. Gemlek košela, gemlekler košele a gemleklerim moje košele. Nosím sukňu a košelu, ale v opačnom poradí to je, takže najskôr pôjde košela. Ja, čiže Ben, nejakú košelu a nejakú sukňu. A nosím. Giyerim. Benim elbiselerim. Moje šaty. Elbise. Jedny šaty. Elbiseler. Množné číslo. Elbiselerim. Moje šaty. Moje topánky. Benim. Benim. Ayakkabı. Bizim ayakkabılarımız var. Naše topanki existujú, to znamená máme topanki. Moje kabaty. Benim ceketlerim. No, presne tak. Ceket, množné číslo, privlastňovacia koncovka. Benim ceketlerim. Čift. Čift pár. Nosíme sukne. Tie sukne, to je dôležité, pretože od toho sa bude odvíjať tvar tohto podstatného mena. Bude to špecifický priamy predmet. Takže bis et lekle rimis gieris. Len to by bol, že to sú naše sukne. A teraz bude, že my nosíme koho čo. Takže mal by som urobiť z toho genitív etekleri. Etek je sukňa. Etekler sú sukne a genitív etekleri. Tak to by to malo byť. Benim eteğim onda. Benim. A potom som nepostrehol, čo bolo ďalej. Ale už viem. Pretože to bol zmenený tvar. Sukňa je takto. Len keď to urobím moju sukňu. Mutácia a koncovka. Moja sukňa je u neho. Moja sukňa je u nej. Naše sukne. Teraz tam bude to, čo som chcel dať v jednej z predchádzajúcich vied. Bizim eteklerimis. Etek sukňa, etekler sukne. A koncovka, privlastňovacia. Onun ceketleri. Jeho kabáty. Jacket. Ceketler. A zase mi, že tam bolo ceketlerin. To nemusím si znova púšťať. Gramaticky to musí byť tak. Koncovka in. Elbise kimin? Elbise to sú šaty. Sú čie? Perfektne.